28. ročník behu oslobodenia mesta Žiar nad Hronom sa uskutočnil v piatok 15. apríla. Aj na organizácii 28. ročníka sa podielali mesto Žiar nad Hronom, Centrum voľného času a Atletický klub MŠK. Sme veľmi radi, jednak nám počasie prijalo, máme peknú účasť, v podstate zo všetkých žiarských škôl, máme tu zástupcov z Kremnice, z obidvoch škôl, máme tu zástupcov z Hodruše, zo Žarnovice, zo Žubkova, zo Zvolena, z Banskej Štiavnice, takže sme fakt po tejto stránke spokojní s účasťou na 28. ročníku behu oslobodenia mesta. Ako obvykle sa začalo mladšími vekovými kategóriami, škôlkári bežali 100-metrovú trať. Zo 16 chlapcov bol najrýchlejší František Volentier, druhý Zdeno Goral a tretí Filip Mráz. Medzi dievčatami dobehla ako prvá Nikola Slašťanová, na druhom mieste skončila Simona Beňová a tretia bola Viktória Dorková. Chlapci a dievčatá ročník narodenia 2009 až 2008 absolvovali trať dlhú 400 metrov. Chlapcov štartovalo 16 a najrýchlejší bol Alexander Mihal z jednotky. Na druhom mieste skončil David Mancír a tretí dobehol Tomáš Gubka. V tejto kategórii sa na štart postavilo 12 dievčat, víťazkou sa stala Radka Mlinarčíková z jednotky. Na druhom mieste skončila Timea Vrtáková a tretia bola Eliška Klučková. Pretekári ročník narodenia 2007 až 2006 absolvovali 800-metrovú trať. Štartovalo 23 chlapcov, z ktorých najrýchlejší bol Adam Mazur z Kremnice. Na druhom mieste dobehol Lukáš Menšik a tretí bol Samuel Sekerka. 800-metrovú trať absolvovalo 21 dievčat. Najrýchlejšia bola Natália Bieliková z dvojky. Druhé miesto obsadila Lenka Liškajová a tretie Mia Marčišinová. V kategórii ročník narodenia 2005 až 2004 absolvovali chlapci trať dlhú 1900 metrov a dievčatá 1500 metrov. Na štart sa postavilo 36 chlapcov, z ktorých bol najlepší Matúš Červenák z Banskej Štiavnice. Na druhom mieste skončil Adam Kukučka, tretí bol Peter Beňo. Som tu bol prvýkrát, to už bolo pred rokom, keď som behal tiež 1900 metrov. A som bol prvý a teraz som opäť prvý. A som členom atleti BS. Sme sa pripravili na tento beh, sme cvičili. V tejto kategórii štartovalo aj 46 dievčat. Nakoniec dobehli v poradí Nina Krajčíková, Ema Naďová a Nina Šimovičová. Chodím na prvú základnú školu v Žiari nad Hronom. Som v atletickom klube. A chodím na majstrovstvá kraja, majstrovstvá Slovenska a všelijaké také preteky. Zabehala som si tú 1500 asi dvakrát a pripravovala som sa. Na tento beh som sa nepripravovala veľmi špeciálne, ale ani ma to nejako nezaskočilo, že som bola taká druhá, lebo aj minule som mala prvé miesto, tak som si aj myslela, že na nejakom tom dobrom mieste skončím. Nie som v atletickom klube a už som aj bola, ale už ma to nejako prestalo baviť, lebo som chcela ísť na iné športy a potom by som to nestíhala. Som v atletickom klube a na tento pretek som sa vlastne pripravovala aj asi trikrát som si to zabehla a raz vlastne na tom tréningu a dvakrát ešte pred týmito pretekami. 25 dievčat v kategórii 2003 až 2002 sa vydalo na trať dlhú 1900 metrov. Na prvom mieste finišovala Petra Šuleková z Divína, za ňou dobehli Timea Mazurová ako druhá a Monika Bieliková ako tretia. V tejto vekovej kategórii sa na 3000 metrov dlhú trať vydalo 34 chlapcov, ako prvý dobehol Marek Novák z cirkevnej základnej školy. Ja nepatrím do žiadneho atletického klubu, bicyklujem a závodne hram basketbal. Chcel by som poďakovať Jurajovi Horvátovi, ktorý nás tak výborne pripravil na atletické preteky a všeobecne na beh. Na druhom mieste skončil Timotej Ziman, tretí bol Matúš Oravec. 30 chlapcov ročník narodenia 2001 až 2000 absolvovalo 3000 metrov. Na prvom mieste dobehol Jan Marko z Banskej Štiavnice, na druhom mieste skončil Dominik Bahno a tretí bol Tomáš Janšík. V tejto kategórii na trati 1900 metrov štartovalo 7 dievčat a víťazkou sa stala Monika Ertlová z Kremnice. V kategórii chlapci 1999 až 2000 na 3000 metrov bol najrýchlejší Igor Hovorič z gymnázia Žiar nad Hronom.